najväčšie klamstvo, v ktoré veríme, takmer všetci, väčšina ľudí na svete, je to, že vonkajšie veci sa dejú mimo nás. Že sa nám dejú a nie, že my ich dejeme. A v podstate málo kto, lebo ono to nie je ani o tom, že rozumieš tomu. To je životná skúsenosť. Ako keď malé dieťa nerozumie tomu, ako chutí pivo, že je to mierne sladké, je to mierne horké, to sa nedá vysvetliť, to je skúsenosť. A takisto stať sa pozorovateľom a rozumieť tomu, že ty si dejateľ tých vonkajších procesov a že oni sa dejú na základe slobodnej hry priestoru, ale na základe toho, čomu ty veríš a ako ty rozmýšľaš, ako ty cítiš, tak to je tiež skúsenosť. A túto skúsenosť ty vieš nabrať iba tým, že sa stávaš pozorovateľom. Pozorovateľom svojho vlastného vnútorného sveta a že začneš robiť to, čo ti akoby cez tvoje vnútorné procesy prichádza. To je napríklad aj intuícia. A ako sa dá dostať do toho vnútorného sveta? Meditáciou. Mám pre teba zadarmo 5-minútovú meditáciu, ktorú ja ti odporúčam dať si každý deň, aj keď nie každý deň, tak vyskúšaj, klikni na matahatha.sk, stiahni si ju, je to úplne zadarmo, dostaj sa do svojho vnútorného sveta a začneš rozumieť tomu, že nie si obeť.